V rámci predmetu mediálna výchova sa pani dekanka so skupinou štvrtákov rozhodli zorganizovať akciu s názvom 48 hodín bez médií. Všetci zúčastnení sa povinne museli vzdať svojich smartfónov, notebookov, televízie a kníh. Študenti sa mohli zabaviť pri rôznych aktivitách, či už pri spoločenských hrách, joge alebo si oddychnúť v chill-out zóne. Hlavným cieľom tohto projektu je to, že sa ľudia zbavia na 48 hodín médií, hlavne tých digitálnych, že odložia mobily a sme zvedaví, že aké budú mať ľudia pocity, že čím budú tie médiá chýbať a či to v podstate vydržia. Túto akciu prišla podporiť aj pani dekanka. Táto myšlienka vznikla spontánne na hodine mediálnej výchovy, kde sme so študentmi riešili, aká je ich vlastná miera mediálneho konzumu. Očakávam, že mladí ľudia si uvedomia, ako veľmi sú závislí na médiách a aké je to pre nich zvláštne, možno zaujímavé a budú sa potom trošku aj inou optikou pozerať na to, ako často držia v ruke mobilný telefón a možno, že sa naučia aj nejak inak a efektívnejšie využívať čas, ako len byť stále online. Páčilo sa mi to, že je to také neobvyklé, lebo teraz sú všade tie médiá a ja proste každú chvíľu pozerám na mobil. A viem, že takéto akcie bývajú dosť akože sranda, že keď nejaké hry sa hrajú a tak, tak som si povedala, že idem. Nechýba mi mobil, pretože ako som sa došiel do Trnavy sa presťahovať, tak mesiac som nemal internet, takže ani televíziu, takže v pohode. O tom, že bez médií sa dá naozaj prežiť, sme sa presvedčili na vlastnej koži spolu so študentmi, ktorí to nevzdali a vydržali tu až do konca. Pre FMK TV Veronika Sásiková.